milí priatelia, tak práve som hodil guli, je majstrovský zápas našich žiakov, Kežmarok a Poprad, sú to väčšie rivali. Hrá sa tu dnes zápas žiackej ligy východoslovenského kraja, takzvané také malé play-off, kde naši chlapci, mladí rytieri postupili do prvej osmičky a stretli sa v podstate so susedom z Popradu. A sú tu ich spolužiaci na týchto tribúnach, pretože pred Vianocami a chceme, aby aj naši športovci, hokejisti cítili tú silu podpory, ktorý máme v rámci našho mesta. Takže spolužiaci fandia a hráči hrajú. Vyhráme? Vyhráme, dúfam, že vyhráme. Je to akcia, ktorú sme v minulom roku spropagovali prvýkrát, tento rok to máme druhýkrát a verím tomu, že sa to stane takou tradíciou klubovou, kedy budeme každoročne pred Vianocami pozývať všetky kežmarské školy na zápas, aby prišli pozbudzovať svojich bratov, kamarátov, spolužiakov, súrodencov. Kežmarskí rytieri, do toho dnes to vyhráme. Ďakujem veľmi pekne. Šťastné a veselé Vianoce všetkým. Šťastné a veselé Vianoce.